Posledná hra do týru 40. A 40 dá maximum. No, posledná hra do týru 40. Na Franka. Keďže hráme Play Again, všetci traja. Tak sme mali tie isté player ikony. Easy. Matej. Jau. Ako rušíš ho takto? Vieš to? Dobre, tak idem sem. Ale vyzleš musím. A tak vyzleš musím. No, toto je ťažšie, jak predtým. Yes. A jak môžete vidieť, tie 40. Easy.